keby sme dneska nedostali gól, tak si myslím, že dneska nevyhráme. Proste tí chalani boli zviazaní, neboli uvoľnení na tom ihrisku a to tam bolo strašne cítiť. Nehrali sme tak, ako sme predtým zápasy hrávali a potom nám strašne pomohol ten vyrovnávajúci gól a plus tie striedania, ktoré boli do toho, pretože nám to dalo strašnú energiu a bola teda potom otázka, že či dokážeme ešte ten zápas rozhodnúť a nakoniec sme ho rozhodli v tej poslednej sekunde. Takže sme veľmi šťastní, ale hovorím, že takéto zápasy sú strašne o hlavách a my sme neboli úplne ideálni do toho inkasovaného gólu. A potom sa tí hráči uvoľnili a ukázali tú svoju kvalitu a tú našu hru. Mali sme pripravené nejaké striedania, ale čakali sme, jak sa bude vyvíjať ten zápas a nakoniec išiel som aj do tých striedaní, aj keď sme vyrovnali, čo v rámci toho zápasu už nebol zlý výsledok pre nás, pretože dovtedy sme v podstate nemali ani nejakú veľkú šancu, nemali sme strelu na bránu a potom už sme sa dostali do psychologickej výhody a využili sme to, plus nám pridala tá energia tých striedajúcich hráčov tam a to nakoniec rozhodlo ten zápas. Strašne nám záleží na tom finále. Fakt všetkým nám na tom záleží, pretože to môže byť zápas, na ktorý budete celý život spomínať. Či už ho vyhráme alebo prehráme, ale na ten zápas budete určite spomínať a to je to, že aj tí hráči to mali v hlavách. Ja to mám ako tréner, celý realizačný tým to máme v hlave a to nás trošku zväzuje a potom prišla obrovská úľava. Aj keď rozhodnuté není nič, ale o kúštičok sme sa priblížili tomu finálu.